Zdravím vás kryptoinvestori na mojom videu a na mojom kanále Kryptonvest, som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu dokonca nepôjdeme ani na, um, na CoinGecko, ani na TradingView, ani nikde inde, skrz toho, že natáčam toto video dopredu, alebo teda je to natáčané po livestreame neskoro v noci uh, a rozhodol som sa prísť s týmito do, dosť dôležitými informáciami, aby ste pochopili, že nie všetko, čo sa týka blockchain technológie, alebo celkovo uh, okolo Bitcoinu a kryptomieny je len a len o gainoch. Mali by ste kvôli čomu je práve táto technológia dôležitá a čo umožňuje alebo čo prináša ľuďom a to je hlavne sloboda. Táto väčšina kryptomien, hlavne teda narážam na bitcoin, nie je ovládaná žiadnou vládou, žiadnou, žiadnou spoločnosťou je globálny, čiže nie je tak ľahko zastaviteľný. Aj keď tie transakcie nie sú privátne, že viete si ich dohľadať, ale aj, aj tak vám to predstavuje určitú slobodu, že e, viete, že ak pošlete nejakú transakciu zo svojej peňažníky, kde vlastníte svoje privátne kľúče, dorazí to do ďalšej peňaženky, e, kde ste to prakticky odoslali. A je úplne jedno, že e, o čom sa tu bavíme, či je to burza, či je to niekto, koho poznáte, chcete mu poslať tie dané kryptomeny, ale nikto vás to neobmedzi. A presne je e, to tá dôležitosť, dôležitosť toho Bitcoinu, že ten, tá Bitcoin sieť nerieši to, že kam idú peniaze, komu ste poselili, či ste boli na nejakom proteste, či vyznávate takú vieru, či vyznávate takú politickú stranu. E, presne to je tá obrovská dôležitosť, e, ktorú možno začnú chápať aj napríklad e, práve títo ľudia. A hlavne sa chcem oprieť o tento článok, alebo o tento post, e, kedy v Ruskej federácii, alebo teda v Rusku, Viete, že tam sú obrovské protesty, bolo vyše 8 tisíc alebo 9 tisíc ľudí zatknutých len skrz toho, že proste podporujú Navalného, ktorý je veľký oponent toho tedajšieho pre, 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 prezidenta, ktorý je prakticky v Rusku teraz a už teda dlhú dobu, určite viete, kto to vlastne je. On prakticky Putin ide dosť tvrdo po, proti svojim ľuďom a proti tomu hlavne ak teda nezastávajú jeho politickú stranu, nezastávajú jeho politiku a tak ďalej a tak ďalej. A myslím si, že tam je dosť veľa vecí protiprávnych, hlavne aj to, že prakticky tohto roku mám taký pocit, alebo teda minulého roku si Putin schválil to že nemôže byť obviňovaný alebo teda odsudzovaný a súdený za tie e, politické veci, ktoré spravil prakticky za svojej kariéry. A teda žiadny, žiadny ďalší prezident to nebude môcť byť súdený spätne. E, dejú sa tam fakt ohromné veci, ale strašné veci a toto isté sa dialo aj v Hongkongu, kedy ľudia, ktorí protestovali proti čínskej vláde v Hongkongu, ako viete, tam bola e, prakticky e, Anglicko odovzdalo Hongkong Číne, alebo teda vrátilo Hongkong Číne a tí si mali tam takú dohodu dvoch štátov, kedy Hongkong mal úplne iné pravidla a úplne iné zákony, než mala Čína. Čína si to začala vydobíjať fakt, že tvrdou rukou. Začali sa tam diať protesty, veľa ľudí proste bolo odsudzovaných a bolo, alebo teda um, um, hongkongský, alebo teda čínsky, čínska vláda začala sledovať, ľudí, ktorí boli na, na protestoch a banovala im účty, alebo teda zakazovala im prístup ku svojim vlastným peniazom na to, aby sa nepodielali na protestoch, aby proste im zakázali nejako dvojsť cez metro, cez hoc aké, cez hoc akú traffic, alebo teda busom a tak ďalej, a tak ďalej, aby im zakázala dvojsť na ten daný a, protest. A práve v tejto chvíli Hongkongčania, alebo teda celkovo v Hongkongu začal byť veľmi populárny Bitcoin hlavne skrz toho, že mohli robiť transakcie, mohli si za to kupovať lístky na metro, mohli si za to kupovať určité veci, hlavne teda, ak im bol pozostavený účet a to isté sa deje prakticky teraz v Rusku. Mňa by veľmi teraz zaujímalo, alebo teda vôbec by som nebol prekvapený, aby v Rusku kryptomeny celkovo začali letieť do úplných šialenstiev. Myslím si, že je to fakt, že vynikajúca vec, alebo teda mali by sme podporiť práve túto blockchain technológiu, alebo celkovo kryptomeny, hlavne skrz toho, čo som vravel na začiatku že nás to nejako neovplyvňuje v zlom, čo sa týka siete. Hej, tá sieť bude fungovať, je úplne jedno, že či Rusko sa rozhodne dať nejaký ban na kryptomeny, alebo nie, internet musel by zastaviť kompletne internet. Aj keď ho môžu obmedzovať, aj tak stále sú rôzne cestičky, či už máte obmedzený internet, alebo obmedzený prístup k internetu, ako rôznym stránkam, stále sa dá nájsť nejaká cestička, alebo stále existujú nejaké cestičky, ktoré nie sú až tak zložité, na to, aby ste sa dostali na, na taký ten voľnejší internet. Nechcem to tu rozprávať, aby som náhodou nedostal ban, keďže možno podporujem takú vec, ktorá nie je príliš crypto-friendly alebo teda YouTube-friendly. Čiže určite viete, o čom rozprávam, ale tu je presne tá dôležitosť toho, že čo by vás malo uistiť v tej danej investície do kryptomien a do bitcoinu a prečo si práve v, to, v, v týchto menách alebo v, v kryptomenách aj šetriť nejakým spôsobom. Jednak tu pekne, veľmi, veľmi pekne to rastie, hlavne teda poslednú dobu, ale hlavne uh, u nás v Čechách a na Slovenskej republike zatiaľ nemáme také problémy, ako boli v Hongkongu alebo ako, a, ako sú teraz prakticky v Rusku, ale to neznamená, že to tu nemôže prísť. Pozrite sa, ako vyzerá um, a hlavne teda situácia na Slovensku. Neviem, ako je to v Čechách, ale na Slovensku uh, máme sprísnené pravidlá už skoro celý rok. Zase sa idú sprísňovať tie pravidlá. Ja si myslím, že to je obrovská chyba, sprísňovanie rôznych vecí. Mám taký, a ja som sa často vyjadroval k tomu, že ako podľa mňa by to bolo lepšie, ak by sa zomkli všetky štáty, alebo teda minimálne európske štáty a fakt, že zavreli e, Pendlero, e, nie že zavreli Pendlero, ale zavreli svoje hranice proste na dva týždne, nech si dva týždne všetci oddychneme, môžeme chodiť do prírody a potom nech to táto všetka, e, celá situácia skončí. Ale už fakt mám celkovo dosť pocit z toho, že nejako to možno vláda nechce riešiť, alebo teda ostatné vlády to nechcú riešiť a preto sme v tejto hroznej situácii už celý rok. Protesty tu už boli, zatiaľ je to u nás ešte pokojnejšie, ale čo vy viete, čo môže nastať v budúcnosti? Nevieme, že čo sa udeje na ďalší mesiac, alebo v lete, hej, keď zase začnú dovolenková, dovolenková sezóna, ktorá prakticky nebola minulého roku, ľudia už sú fakt z toho na nervy a ako hovorím, hej, zatiaľ sa to nedieje. Zatiaľ sa to nedieje v Čechách, zatiaľ sa to nedieje na Slovensku. Žiadne nejaké veľké obmedzenia, hej, že vás budú byť policajti a brať do basy, ak vyjdete počas karantény na nejakú prechádzku. Proste zatiaľ nejaké extrémne kontroly nemáme, čož je podľa mňa dobre. Ale pozrite sa na situáciu v Rusku, kde je to politická situácia, alebo teda namierená proti určitej politickej strane, alebo teda názoru, kde vám prakticky môžu pomôcť kryptomeny, to isté bolo v Hongkongu a to isté môže prísť veľmi ľahko k našim, do našej krajiny. A preto si myslím, že netreba sa spoliehať na banky, kde prakticky keď štát povie, že tomu a tomu musíte zablokovať nejaký účet, banka nebude mať inú možnosť a proste tej účty zablokujú. Čiže to je len taká, taký ten pohnútok, že prečo by ste možno mali vidieť aj potenciál v tom, že čo nám prinášajú kryptomeny, lebo nie je to stále len a len o zisko. Každý rozpráva po väčšine, je to tá najväčšia téma, alebo najviac ľudí to zaujíma celkovo a ja o tom dosť často rozprávam, ale zase ja chápem ten obrovský potenciál, čo sa týka kryptomien a kvôli čomu by sme do nich mali investovať. Pre mňa je to fakt takéto útočisko, že mám pod kontrolou svoje peniaze a tá sieť ma nebude obmedzovať. Tá sieť mi dovolí poslať transakciu alebo nakúpiť si niečo, kedy chcem. To je jedno, či je to víkend, možno to bude trvať nejaké 2-3-4-5, 10, 20, 30 minút, pokiaľ mi prejde tá daná transakcia, ale viem, že mi prejde tá transakcia skrz toho, že tá sieť nie je obmedzovaná. Čo sa týka bitcoin siete, ak pošlete nejakú transakciu, ako som hovoril, bitcoin sieť alebo tí minery neriešia to, že kto vy ste, kde ste prakticky tam nie je na tých peňaženkách KYC, čiže to je taká aj keď tu nemáme plnú privacy, ale je to taká sub-privacy, by som povedal, že vieme, že ktorá hodnota z ktorej peňaženky ide na ktorú peňaženku, ale nevieme, že kto vlastní tú danú peňaženku. Čiže to je také, že aspoň z časti nejaká, nejaká privacy. Dobre, čo sa týka ďalších správ, lebo tiež takých nepríliš pozitívnych správ, tak prichádza zase ďalším rokom, ako som hovoril na svojom live streame, India prichádza zase počas toho šialenstva, počas bulluranu, kedy sa ten market začína rozbiehať zase prichádza s tým, že chcú zbanovať Bitcoin a kompletne všetky kryptomeny. Ja som to aj rozprával v predchádzajúcom livestreame, že niektorí ľudia si mysleli, že to bude obrátené čisto na private siete alebo na privacy coiny a takto nie je. Oni chcú zbanovať všetky privacy siete, alebo teda private siete, súkromné siete a súkromnou sieťou alebo teda nepodporovanou štátom, alebo nevydanou žiadnym štátom je práve aj Bitcoin. Čiže nie je to zamerané len na, koiny, na privacy coiny, ako je Monero alebo ostatné koiny, ale je to zamerané ten ban alebo ten návrh zákona, keďže tých návrhov zákona bolo už v Indii um, um, trošičku viac a nie je to žiadna novinka, hej, s čím oni prichádzajú. Podľa mňa aj keby sa im to podrelo zbanovať, aj tak proste tým, tým nedokážu príliš veľa vecí. čiže Ale je tam ten daný návrh. Dúfam, že to teda neprejde skrz toho, že by to bola možno nejaká trnistá cesta, hlavne teda pre ľudí, čo sú v Indii, ale zase ten národ, alebo teda čo sa týka tej trnistej cesty, ten národ je obrovský. Čiže určite by to možno nejako negatívnejšie zasiahlo market, ale ako som hovoril už aj predtým. Proste ak nedokážete stopnúť kompletne celý internet, aby ľudia nemali internet, nemali prístup. Internetu nemohli sa vôbec nejako dostať k internetu, tak proste nedokážete taký celoplošný ban, aby ste kontrolovali tie Bitcoin transakcie alebo teda regulovali tie Bitcoin transakcie u niektorých ľudí. A to ešte neprichádzam ani do toho bodu, že vy nemusíte dokonca mať ani internet na to, aby ste poslali nejakú kryptoplatbu. Aj keď viem, že keby zbanovali napríklad v Indii tie transakcie, tak by to nie každý by to riešil, nie každý vie ten postup, že ako si a musíte mať určité veci nakúpené, aby ste mohli robiť transakcie napríklad vďaka satelitu alebo cez rádiové vlny, čiže sú rôzne spôsoby ako na to, ak proste sa chce človek dostať k tým daným informáciám a správam, tak sa k tomu dostane. Čiže uvidíme, ako to dopadne v Indii. Určite by som nepanikáril. Je to trošičku čudné, že India stále prichádza s tým banom kryptomien počas toho najväčšieho píku, alebo teda nie že najväčšieho píku, ale keď začína ten market zase sa zobúzať a zase rást. Čiže z Indie prichádzajú takéto správy. Mám taký pocit, že úplne bežne, hej, počas tých najväčších šialenejších chvíli prichádzajú takéto veci. Dobre, ďalej, čo ma celkom pre, prekvapilo, bol Peter Schiff, ktorý povedal, že vlády by nemali regulovať kryptomeny a hlavne skrz toho, aj keď potom dodal tú takú poslednú vec, Proste ľuďom nezabránite a celkovo prečítajte si ten post, ľuďom nezabránite investovať peniaze alebo teda celkovo nakupovať kryptomeny a rôzne Bitcoin a rôzne iné kryptomeny. Proste v tom Peter Schiff má aspoň trošičku pravdu, že im to proste človek nezakáže, ako som hovoril jediným spôsobom, takým tým razantnejším, tvrdnejším spôsobom by bolo vypnutie kompletne celého internetu a v jednej africkej krajine mám taký pocit, že Ghana alebo neviem aké, aká africká krajina to boli, vyskúšali to a ich ekonomika na to tvrdo, ale že tvrdo doplatila v stovkách miliardách dolárov, ktoré vďaka, vďaka tomu vypnutiu internetu prišli o stovky miliardy dolárov a pritom Bitcoin si jeď vôbec ani, že len nenarušili. Dobre, ešte jedna správa, čo sa týka regulácií, prichádza zo Švajčiarka, Švajčiarska. Snažil som sa nájsť nejaké správy, že čo vlastne sa tam spravilo, čo sa tam udialo, ale Švajčiarsko má už nejaké blok Blockchain, um, blockchain zákony, alebo teda chcú schvaľovať nejaké blockchain zákony v dvoch fázach. Teraz prichádza práve tá prvá fáza. Celkovo, čo som čítal, neviem sa dočítať konkrétne veciam, že ako by mali vyzerať tie dané regulácie, alebo ako vyzerajú tie dané regulácie a ak som došiel na nejaké články, tak to bolo poväčšine v Nemčine a nejako sa to nedalo dobre preložiť, ale že vraj je to veľmi pozitívne s akým návrhom zákona, alebo teda aký zákon bude pre blockchain technológiu určený práve vo Švajčarsku a hlavne to vidia pozitívne veľmi veľa spoločností, ktoré sa už pozerajú na to, aby vznikli nejaké a pre nich je to podstatné. Hej. Skôr tieto zákony prídu práve pre blockchain spoločnosti a pre krypto spoločnosti vo švajčiarsku, ktoré budú vedieť alebo ktoré budú mať až poň ustanovené to, že čo môžem robiť, čo nemôžem robiť a musia mať určité licencie plus spolupráce s bankami a tak ďalej a tak ďalej. Čiže možno pozitívna správa a týmto smerom by sa mali obracať aj rôzne iné krajiny, aby spravili nejaký krypto zákon alebo krypto zákony, ktoré by aspoň určovali niečo tým spoločnosťam, ktoré chcú istým tým smerom blockchain technológie alebo teda celkovo technologickým pro, progresom a aby vedeli, čo môžu a nemôžu. A týmto Švajčiarsku určite pribudne oveľa viac peňazí do ich štátnej kasy. Dobre, čo sa týka prvého rovno návrhu, od kedy vznikol ten, tá prvá fáza toho blockchain law, tak tu máme rovno okamžite spoločnosť Signum, ktorí majú partnerstvo s jednou spoločnosťou Fine Wine Capital AG. Tí sa rozhodli, že 100 tokenizujú rovno nejaké unikátne fľaše vína. Ja som hovoril, že ja v tom veľký význam nevidím, to tokenizácia vín ale, alebo teda celkovo alkoholu, ale tak to je čisto nárážka na to, že už tu na, na tom vidno, že hneď keď prídu nejaké úľavy alebo nejaké ustanovenie určitých zákonov, že spoločnosti budú vedieť, že čo môžu a čo nemôžu robiť, hneď tu príde okamžitý progres, kedy začnú vznikať rôzne krypto spoločnosti, ktoré sa budú pozerať na tokenizáciu ktoré sa budú pozerať na bankový systém, ktoré sa budú pozerať na fakt, že všetky veci a tento sektor sa môže fakt dostať a, alebo teda prepojiť, aby to nebolo čisto len kryptosvet, že tu žijeme v takej malej bubline, ale aby to bolo prepojené aj s reálnym svetom. Dobre, e, toto by bolo a ešte, áno, toto by bolo všetko, už ďalej asi ja teda nejdem, keďže je to celkom dlhé video, e, čiže ďakujem vám veľmi pekne, ktorí ste prišli na toto video, ako som hovoril, čo sa týka ceny, e, to si preberieme v dnešnom live streame. dnes sa chystám spraviť ešte teda live stream, e, potom bude ďalší, budem mať pauzičku trošičku v štvrtok a piatok bude posledný live stream, sobotu, nedelu určite nebude live stream, to si dám trošičku pokoj a, a voľno, čiže ďakujem vám vám veľmi pekne za pozornosť. Ak sa vám to páčilo a ak fakt by ste chceli mať viac takýchto videí, ktoré sú skôr na také poukázanie toho, že je tu určitá problematika, ktorú môže vyriešiť práve blockchain technológia. A hlavne tá blockchain technológia a svet sa nepozerá nutne na inštitúcie, alebo nebol spravený pre inštitúcie, ale Bitcoin s tou myšlienkou a prakticky Bitcoin vznikol pod nátlakom toho, že čo robili rôzne inštitúcie a banky, ako kolaboval systém a ako funguje fiat systém a práve kvôli roku 2008, kedy nastala, alebo ten nastal ten pík e, e, krízy, finančnej krízy, vďaka tomu sa pohli ľady a prišiel Satoshi Nakamoto, alebo skupina, alebo človek, ktorý je doteraz neznámy a vyriešil otázku double spendingu a tak vďaka tomu vznikol prakticky Bitcoin. Aj keď tie návrhy boli už predtým, ale, alebo teda boli rôzne e, internetové peniaze, alebo teda návrhy na internetové peniaze, peniaze, alebo teda na uh, kvázi niečo také ak, podobné ako blockchain technológia, ale vyriešil to až Satoshi tým, že vyriešil problém double spendingu. Uh, dobre, uh, toto by bolo všetko. Ďakujem vám veľmi pekne za každý jeden like, za každý jeden share. Uh, vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.